Pápež Ján Pavol II sa narodil 18. mája 1920 v Poľsku a zomrel 2. apríla 2005 vo Vatikáne. Pri príležitosti jeho narodenia sa už tradične koná spomienková slávnosť pri jeho soche na Univerzitnom námestí v Trnave. Organizátori podujatia sa rozhodli pred 3 rokmi založiť tradíciu ako kultúrnu súčasť Trnavy. Stretnutie Trnavčanov pri soche Jána Pavla II. Je to nezabudnutelný veľký pápež, má aj v Trnave veľa ctiteľov. Prejavuje sa to aj tým, že pri soche vždy sú kvety, sviečky. A tak vlastne vznikla tradícia, dneska už je 3. ročník. Bol to človek, ktorý dôverne poznal situáciu aj z jednej strany železnej opony, aj z druhej strany železnej opony a keby sme zobrali po tejto stránke, má určite veľkú zásluhu na tom, že aj Slovensko, Československo a mnohé európske krajiny sa stali krajinami slobodnými. Ján Pavol II ovplyvnil osudy viac ľudí ako ktorýkoľvek iný človek jeho doby. Bol jeden z hlavných aktérov nenásilnej porážky komunizmu v Strednej Európe, prispel k pádu diktátorských režimov v Latinskej Amerike. Jeho svedectvo zasiahlo srdcia milióny mužov a žien po celom svete. Pápež Ján Pavol II bol významným predstaviteľom cirkvi, ktorý v roku 2003 navštívil aj Malý Rím napriek svojmu veľmi ťažkému zdravotnému stavu. Myslím si, že aj toto patrí k jednej z najvýznamnejších historických udalostí, pretože pokiaľ som mal možnosť, a nie sú zaznamenané v dejinách, že by tu do Trnavy prišiel pápež. Je to mnohovrstevná osobnosť, aj antropolog, teológ, básnik, dramatik, filozof. Ale najviac si na ňom vážim tu jeho ľudskosť. Niekde som čítal, že otec všetkých ľudí a tým, že vždy s úsmevom pre každého mal čas. Mal výbornú pamäť na ľudí, čo je základ takejto tvorby medziľudských vzťahov. Toto podujatie bolo určené všetkým, nielen kresťanom, ktorí si ctia pápeža Jána Pavla II. O tom, že túto osobnosť si vážia nielen katolíci, svedčí aj tá skutočnosť, že pred 2 rokmi vystúpili so svojimi príhovormi na Trnavských dňoch pred sochou pápeža predstavitelia židovskej obce a evanjelickej a katolíckej cirkvi. Napriek tomu, že svätý otec Ján Pavol II je označovaný za pápeža mladých, na Univerzitné námestie si ho prišla uctiť hlavne stredná a staršia generácia. Anežka Hrdá, Mestská televízia Trnava.